Akú vlastnosť podľa teba má mať dobrý showrunner? Nemal by byť kokot. Akože to je najdôležitejšie. Ale to je naozaj, či nemôže sa takto škaredo hovoriť, prepáčte. Ale hrozne úplne mi to prišlo. Ale to reálne tak je. Zober si napríklad Big Brother robili tak, že to vyrábajú v Bulharsku. Je normálne štáb, ktorý nerozumie ani pol slova. To sú normálne, že kameramani nerozumejú, strihači nerozumejú. Nie, sú lácni tí Bulhári. Si pozri svoju výplatu a pozri si Bulharovú výplatu. Proste môže mať 3 Bulharov namiesto teba, tak tá telka ide proste akože vyrábať tam, kde to je lacnejšie. No, ľudí nezaujíma naša robota. Ľudia chcú vidieť výsledok a pohrdnúť ním. Alebo sa zabaviť. Priatelia, vítam vás pri ďalšom podcaste z tejto série Frame. Dneska tu máme opäť zaujímavého hostia, Lukáš Kodoň. Veľmi pekne ďakujem. Lukáš, my sa nepoznáme až tak dlho, to mi dovolím tvrdiť. Jak sa že poznáme sa 5 rokov, 4 roky sa poznáme. Ale teraz sme prvý rok robili, takže spolu, že intenzívnejšie. Že prvý rok zamestnal? Áno, prvý rok som to zamestnal. Lukáš, zavolal som si ťa sem kvôli práve tvojej veľmi netradičnej práci, ktorá podľa mňa je, že u veľa ľudí neznáma a nevedia možno, čo si majú pod tým predstaviť. Showrunnera už sme tu mali, avšak showrunner jednotlivej showky je niečo, že úplne odlišné. Showrunner je preložený kreatívny producent. Mozog tej celej show. Na základe teba sa hýbe kormidlo a nejakým spôsobom sa smeruje ten celý výsledok tej showky. Dobre som to povedal? Tak je to tam napísané, že to máš v názve. Showrunner. Ranuješ show. Musíš show bežať, to je tvoja starostlivosť. To, čo je to iné, kreatívny producent je, že produkuješ kreativitu, čiže niečo vymýšľaš. Showrunner, to došlo z Nemecka, není to akože všade vo svete, ale je to vlastne funkcia, kedy ty si zodpovedný aj za tú produkčnú časť. Neznamená, že robíš produkciu, ale nestačí iba to, že to vymyslíš, to je práca kreatívneho producenta, ale showrunner znamená, že si aj zodpovedný za to, že sa to udeje, že sa to zmestí do toho budžetu a že sa to aj reálne odvysiela. Ja keď som si googlil teba, tak poviem úplne, že na tom Google toho veľa nebolo, ale boli také veľmi zaujímavé informácie, ktoré som našiel a bolo to samozrejme po česky, takže postane sa to akože... Po česky si o mne čo našiel? Lukáš Kodoň vystudoval činoherní réžii na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Nemám šajnu. A doktorát si získal za práci o využívaní nových médií v divadle. To som sa potom dočítal ďalej, že vlastne ty si jednak, že spolupracuješ s telkami, ale spolupracuješ aj, asi neviem, či to ešte platí, aj s divadlami rôznymi. Áno, stále robím divadlo. Platí? Ja som divadlo vyštudoval, vždy som to chcel robiť a keď som začal študovať to divadlo, niekedy okolo 3. 4. ročníku som pochopil, že ho nechcem robiť, že mňa to nebaví, že to je akože mŕtve, nezaujímavé, pomalé na mňa a vtedy sme založili divadlo, ktoré akože robilo s novými médiami a v tom som si našiel. To znamená, že sme robili s projekciami v divadle. Dnes to je akože taký bežný štandard, ale akoby okolo toho roku 2005 to bolo také novatorské, zábavné. Takže ja som sa tomu začal venovať, urobil som k tomu bakalárku, diplomovku, bude super, lebo nikto tomu nerozumie z tvojich profesorov, takže to akože veľmi ľahko obhájíš a cituješ hocičo, lebo není o tom žiadna bohviaká literatúra. A či to bolo super a potom už keď som mal viacej času, tak som si povedal, že urobím si z toho doktorát, tak som ešte 10 rokov robil doktorát, len tak. Tá réžia bola niečo, to čo si povedal, že toto je to, čo by som chcel robiť, že ťa baví to kreovanie a možno nejaké tie manažerské schopnosti a takto, že to si povedal, že toto bude to, že chcel by som si jedného dňa predstaviť to, že mám nejakú veľkú show, ktorú teda robím? Ja som nemal nikdy nejaký bohviaký plán. No ja som bol v SME, 5 rokov sme robili internetovú televíziu TV SME. A to bolo vlastne, že fantastické obdobie, lebo vtedy my sme začali robiť televíziu internetovú skôr ako bol YouTube. To je, že brutál, toto ja budem hovoriť normálne akože deťom, že to je ešte v časoch, keď nebol YouTube. Brácho, to kedy bol 2006 to napísal samo koncept televízie, 2007 sa to otváralo, to bolo, že úplne staré. YouTube asi existoval už, ale akoby nebola to, že svetová platforma. Lebo napríklad... Ja si myslím, že YouTube začína tak 2006. No, ono to bolo tak plus minus narovnako, alebo tak narovnako to vznikalo. Vlastne nikto nevedel, ako bude ten internet fungovať, ako budú fungovať internetové televízie, ale už boli akoby vizionári, ktorí to nejakým spôsobom videli. Samo bol Jaško práve jeden z tých, ktorý akože končil dokument a nebavil ho dokument, tak vymyslel internetovú televíziu a chvíľu to aj robil. Tam sme sa stiahli, my sme sa poznali akoby z tých umeleckých kruhov. No a ja som tam bol 5 rokov a my sme
tam sme sa dali dokopy aj so svojimi spolužiakmi, s Tomášom Udakom, s Osamom Trnkom, ktorý robil zábavu. A my sme dostali úplne vo slobodnú ruku. Dostali sme vlastne, že super vybavené štúdio na ten čas a naša práca bola, že máme niečo produkovať a že čo sa bude ľuďom páčiť, že uvidíme. A to sme vlastne robili 5 rokov. My sme 5 rokov robili, že vlastné relácie, fuck-upy sme robili, nevysielali sme, keď sme nemali nápad. Proste to bola taká chránená dielňa. A všetko, čo sme urobili, išlo na titulku SME. Čiže to malo, že obrovský dosah na divákov. Bez toho, že by sme mali, že hociaký fame. A ja som tam vydržal robiť 5 rokov a robil som, že všetko. Že som vymýšľal tie veci s chalanmi, s Tomášom a s Osamom sa, že super pracoval. Vtedy s Palimgrausom som sa takto dával, sme robili reláciu. Povyhrávali sme ceny, máme, že novinárskú cenu za to. Lebo proste mám novinárskú cenu za inovatívnu žurnalistiku, lebo nič také nebolo, tak sa to ľahko dá vyhrať, vieš. To je pravda, no. Keď si jediný v kategórii, tak je to ľahké. No a tam som vlastne akoby ja robil to, že tam sa naučil robiť že úplne všetko. Naučil sa strihať, točiť, svietiť a vymýšľať obsah, ale hlavne, akože čo sme zistili, že není až tak dôležité, ako to urobíš technicky dobre, a že dôležité je to, že ako to vymyslíš. A my sme vlastne prášili, že sme urobili, ja neviem, 3 projekty ročne som, že kompletne vymyslel, odpiky, nastavil, otestoval na divákoch, okamžite sme mali spätnú väzbu. Čiže ja som nemal skúsenosti s televíziou, ale mal som, že veľké skúsenosti práve s tou kreativitou. Že ja som nepoznal limity televízne a mal som, že úplne akože hlavu plnú nápadov a hrozne veľa vecí som mal vyskúšaných. Po 5 rokoch sme narazili sme na ten limit, že nevieš robiť do nekonečna za nulu, však to asi aj ty. Áno. Že to nadšenie proste opadne, my sme mali, že výplatu, to bolo, že famózne, a čiže nám akože bolo dobre, ale už sme v jednu chvíľu cítili, že už nevieme nič vymyslieť zadarmo. Už potrebujeme proste nejakú produkciu. No a vtedy vlastne začali chodiť ponuky z televízií, že či by sme nešli robiť reality show. A ja som povedal, že poďme. Čiže prvá reality show, ktorou si ty začínal, bolo čo? Ja si už úplne nepamätám, neviem, či to nebolo, že Mama ožeň ma. Myslím, že Mamu ožeň ma som robil prvú. To by myslím, že Matúš hovoril, že ste vlastne spolu robili Mama ožeň ma, aj Bučkovcov si robil? Bučkov som sa robil s Matúšom. Vtedy, keď to vznikalo, tak to, aj keď sa k tomu nepriznávali, poznali to všetci. Lebo to bolo vtedy, že vôbec, že prvé reality show na Slovensku, čo boli, aj keď myslím, že úplne prvá reality show, neviem, či neboli Mojsovci. Mojsovci boli, to bola legenda. Oni boli, to bol, že prelomový ročník vtedy. No, vtedy mám pocit, že tie reality show si iba viac populárne, nie? Každým rokom. Je toho viac. Jak sa to zoberie, je toho veľa, lebo sa to dá vyrábať pomerne lacno a má to hrozne veľa epizód, čiže to ťaha diváka, takže akože ono sa to oplatí. Ak to vedia ľudia robiť, tak to vie byť úspešné, ale vie to hrozne málo ľudí to vie robiť. No ale vtedy boli iné tie reality show, vieš, vtedy to bolo... Ja som Mamu ožeň ma robil tak, že som nevedel o tom, že nič. Videl som niečo, na DVDčku mi poslali a iba im povedali, že musí to byť dobré. Tak ja som chytil takého... Ja som chytil takého mladého chalana v Šamoríne, ktorý mal 3 dievčatá akože predstaviť mame, ale mama ho nechcela tam do toho ísť, tak u tety sa to točilo, ale nenašli sa 3 dievčatá, tak iba 2 boli. A z toho jedna bola taká, to je legendárna, mala iba takých pár zubov. A dobrý človek, ale teda akože nebola to najostrejšia, teda ceruzka. A my sme tam išli točiť s ľuďmi, ktorých som ja tak veľmi zbežne poznal, ale dodnes s nimi robím a dodnes sú vlastne akože veľmi šikovní a robíme od tej chvíle spolu, lebo ja som vlastne nevedel úplne, že koľko energie do toho máš dať, tak ja som 5 dní robil jak blázon a tlačil som a vymýšľal som a nahadzoval som im témy a ja som donesol, že 3-násobok materiálu proste, ako dosli ostatní režiséri. Lebo ostatní režiséri prišli a urobili to rande, urobili nejaký fórik a ja tým, že to vždy sa vyrábali 2 epizódy naraz, jednu robil Samo a druhú som robil ja, tak ja som chcel robiť lepšiu ako Samo. Aha, okay. Čiže ja som donesol, že materiálu, že polovica tej sezóny bola akože časti z toho môjho príbehu, lebo ten bol neskončiteľný. A pár vecí je takých, čo dodnes je akože legendárnych. No hej, vrám, že do dnešného dňa mi niektoré klipy s mamou, že ma proste vybiehajú. No, tak niektoré sú aj moje asi. Tam máš zážitkov, že strašne veľa. Tak áno, ale nerobíš to, my to nerobíme kvôli našim zážitkom. Akože, je to, že hrozná makačka to robiť a hlavne vtedy tie reality show boli úplne iné. Vtedy bolo, ľudia to mali, ľudí bavil ten freak, ľudí bavilo, že to sú takí akože divní ľudia z okraju spoločnosti.
Boli to cringe ešte neexistovalo ako slovo, ale ľudia to vyhľadávali. Aj tá práca bola úplne iná. Ja sa úplne nemôžem povedať, že by som sa s tým akože stotožnil. Že robil som to, že bavilo ma to, alebo vedel som sa toho obuť a vedel som to spraviť, ale stále častejšie sme tam narážali na to, že okay, že kde to má potom hranicu. Vieš, ja som točil ako pani zapálil chlápik, lebo sa nudil a ona utekala, trhala zo seba taká 50-nička veci a s holými prsiami bežala cez dedinu. Že aj takéto sme my točili u tých Bučkovcov. A toto bola čas, kedy aj v jednu chvíľu to tí diváci odmietli, už povedali, že to nechcú. Telka tlačila, že musí to byť ešte viacej bláznivé, ale v nejakú chvíľu sa to zmenilo. V nejakú chvíľu prišlo, že už to diváci nechcú pozerať a je to taký prirodzený vývoj. Dnes tie reality show sú úplne inde. Posledné roky, čo ty robíš, je Farma. Posledné 3 roky? 4. rok idem robiť, 3 roky som robil ako showrunner, rok som robil ako kreatívny producent v postprodukcii, ešte so Samom a 6 rokov som odrežíroval. Ty riešiš kompletne casting? Že tebe dojde, dajme tomu, z castingové oddelenia, ti dojdú prihlášky, že týchto, ja neviem, 5000 ľudí sa prihlásilo do Farmy, tak každého jedného si prechádzaš ty? Je nás viacej. Farmu robí 200 ľudí. To je akože obrovské množstvo ľudí, ktoré to robí a každý má na starosti niečo iné. Casting, robí celé castingové oddelenie, to má normálne nejakých takých elevov svojich, ktorí akože obvolávajú, pozerajú s každým, prihlási sa 4000 ľudí. Každý pošle nejaké video a je nejaká prvá línia, ktorá si ich pozrie a vyhádže tých, ktorí sú že úplne nepoužiteľní. Ľudia, na ktorých sa nechceš pozerať, ktorí proste sú akože cez čiaru alebo nie sú akoby na prvú zaujímaví v ničom. Tí urobia, čo viem, selekciu polovice, potom to ide nejakým ďalším ľuďom, ktorí to prejdú a vytipujú asi 400 ľudí z nich, ktorými sa oplatí stretnúť sa osobne a tých už všetkých vidím ja. Mám na to aj režisérku Blanku, ktorá prechádza, keď napríklad vieme, že nám nejaký charakter chýba, my vieme presne, koho hľadáme väčšinou, tak keď nejaký charakter chýba, tak ona je tá, ktorá prechádza tú databázu a dohľadáva, že tuto nám niekto nezdrhol, ale to je bez šance, to je 4000 ľudí, každý pošle 10-minútové video, celý rok pozeráš iba vlogy. Pekne si to povedal, že ľudí, čo sú cez čiaru. Za teba osobne, čo znamená, že človek je cez čiaru? V prvom kole vyhadzuješ asociálov, akoby to sú ľudí, ktorí sa chcú predvádzať, ktorí akože, sú ľudia, ktorí nie sú proste akoby, že zaujímaví, nechceš sa na nich pozerať. Sú ľudia, ktorí si toho robia srandu, ktorí akože aj s takým vieš nájsť niekoho potenciálne, ale že to je tak, urobíš open call, no tak sa ti proste nejaké percento ľudí si robí z toho srandu, tak keď máš telefónnu linku, tak čo viem, každý 10 ti na ňu zavolá, je iba taký, čo povie prdne a zloží, vieš, tak to sa deje v tom castingu a to nemôžeme my pozerať, lebo to by nás zahltilo. Časovo by to bolo nereálne. No. Vieš napríklad, že nikto, kto má viacej ako nejakých 45 rokov, nemá šancu Farmu prejsť a vyhrať. Divák nikdy neuverí, že by mohol akože byť víťaz. Môžeš takého človeka zobrať a musí byť že výnimočný v niečom a musí aj ten človek rozumieť, že OK, ale ty nevyhráš, lebo to je proste stále tam nejaké fyzické veci. Tak napríklad vieš, týchto vieš vytriediť veľmi ľahko. Veľmi mladých vieš vytriediť veľmi ľahko. Či takýmto spôsobom sa to akože, že tá čiara nie je akože úplne vkusová, presná, ale vieš to pretriediť tak, aby tam zostala tá skupina, ktorá je zaujímavá, ktorú hľadáš. Mám tu, čo možno tak, že napadla včera večer, keď som na tým zamýšľal, že či mám všetko, že či ty ako showrunner si staviaš svoj vlastný štáb. Áno. Je to, že každého človeka, ktorého si tam akoby, asi sa nedá mať, že úplne každého jedného, ale asi tých nejakých hlavných vedúcich tých daných sekcií musia byť ľudia, ktorých tam ty chceš, hej? Vieš čo, všetci tam vlastne sú takí, ktorých tam chcem. Lebo základ je to, že je to jeden zo základných vecí, ktoré mám ja na starosti, že postaviť štáb. Že mám nejakú víziu, viem, čo chceme dosiahnuť, viem, čo potrebujem a viem, akí ľudia to vedia vyrobiť. Čiže a za akými si aj rozumieš. Tak minimálne už len to, že ty na 3 mesiace odchádzaš s tými najbližšími ľuďmi, za 3 mesiace tam niekde na poli zatvorený, kde postavíme štúdio. A nemôžeš tam byť s hocikým. Ponorečka by to mohla byť veľmi rýchlo. Čiže existuje nejaké akože core, ktorý je pre mňa absolútne zásadný a to sú ľudia, bez ktorých si to neviem predstaviť, že by som to robil. Vieš, napríklad bez Matúša by som Farmu nerobil. To bola jedna z prvých vecí, na ktorých sme sa dohodli, že OK, že
že budeme to robiť my dvaja spolu a že ak to ty nebudeš robiť, tak ja to nebudem robiť tiež. Nájdem si inú robotu. Lebo nemôžeš tam mať niekoho, s kým sa budeš hádať o peniazoch alebo o veciach, ktoré sú principiálne a dôležité a v tomto si my s Matúšom super rozumieme. Mám svojich režisérov, na ktorých chceme spoľahnúť. Mám svojho hlavného kameramana, ktorý to cíti, vie, čo je dôležité. A toto sú ľudia, ktorí vlastne je nejaký štáb 10 ľudí, ktorí sú základ a oni si vlastne akoby stavajú tých ľudí k sebe. Ondro Štelbasky si bere svojich kameramanov podľa toho, ako si s nimi rozumie a ktorých on vytipuje ako dobrých. Čiže akoby nie je to tak, že každého jedného som oslovil ja, ale kreatívu, kompletne celú režijnú stránku, akoby režisérov, logerov, týchto 50 základných kreatívnych ľudí vlastne vždy mám svojich a každým jedným sa stretnem, dohodnem, poviem každému jednému zvlášť, čo potrebujem, aby robil, čo od neho čakám a fungujeme spolu celé roky. Stalo sa ti už, že si niekoho počas projektu už vyhodil? Že ste si úplne nesadli? My nemáme, že nesadli. Ja nemám s ľuďmi, že by som si s niekým nesadol. Nerobil to, čo si od neho chcel. Že nevedel pochopiť tú kreatívu, ktorú si mi ty dal, že ty máš, dajme tomu, nejakú kreatívu v hlave, že toto od režisera chce, že nech si drží, dajme tomu, túto linku, títo ľudia sú zaujímaví niečo a on to pochopil úplne inak. Povedali si to prvýkrát, druhýkrát a že proste, že v tej robote sa proste, že nemečujete. Je to problém, stáva sa to. Ja nevyhadzujem ľudí počas projektu. Toto je Matúšova robota ako executive producenta, lebo ak niekto poruší zmluvu, že my máme normálne zmluvy s telkou, kde sú nejaké správanie, ktoré musíš mať a neviem, akože dodržovať termíny, také tie klasické. Ak ten človek porušuje tieto praktické veci, tak to je Matúšova starosť a on ho vyhadzuje. A stáva sa nám to veľmi málo, kedy ľudia väčšinou akože rozumejú, prečo to je dôležité a preto s nimi robíme. Ja vymením 20-30% ľudí ľudí vymením každý rok. Akože po každom roku skončí rok a vlastne nie so všetkými ľuďmi pokračujeme. Je to zdravé. Ľudia, ktorí to robia napríklad veľa rokov farmu, tak sú unavení. Nie sú zvyknutí na to, že už to má iný rytmus, má to iné témy, že niektoré veci už proste nie sú pre nás zaujímavé. A s tými ľuďmi sa akoby, že nepokračujeme ďalej, čo je ale úplne bežné v telke. Nie je to ako, že ho vyjadzuješ, len prosto snažím sa postaviť vždy nový tím, aj kvôli tomu, že tí noví ľudia proste prinesú novú energiu. Preto sme napríklad brali teba medzi kameramanov, lebo sme s tebou robili, že robil si pre nás vizitky, a kde si vlastne po rokoch, čo tie vizitky vyzerali, tak televízne si do toho priniesol takú tú drávosť, takú tú cinematic, YouTubeovú vec, ktorá je akože vzácna a tej telke vyzerá super, proste diváka to vtiahne, zrazu to vyzerá inak. A keď si došiel s tým, že, okay, že chceš si skúsiť kameru, tak sme ťa zobrali medzi kameramanov, lebo to proste kopneš dopredu. Zrazu aj to, že tí kolegovia kúkajú cez rameno a teraz si tak uvedomia, že OK, že sú tu nejakí mladí, ktorí majú iný drive, ako máme my, tak to kope vlastne aj ten pôvodný štáb dopredu a aj nás to stále akože v niečom ohromuje. Vieš, tebe som tiež nehovoril, keď si pre nás robil tie vizitky, že ako tá vizitka má vyzerať. Vieš, povedal som ti, že čo tam je dôležité, aká tam má byť energia a ty si došiel s nejakým svojim rukopisom, ktorý sa mne páčil a nejak sme ho akože do toho zapracovali a zapracovávame ho stále viacej. Že? Čiže ja si akoby hľadám ľudí, aj preto obmieniame tých ľudí, aby nás kopali dopredu, aby nás učili tie veci, ktoré sú nové. Nevieš každú maličkosť povedať, 75 epizód, každá má hodinu a pol, nevieš povedať každý záber. Vieš. Musia byť ľudia, ktorým na tom záleží a toto je pre nás najdôležitejšie. Podrývacká otázka to nazvem. Či si na projektoch si striktný, čo sa týka nejakej hierarchie, alebo sa snažíš pristupovať na tých projektoch viac akože tak priateľsky? Ja neviem byť, akože fungovať v hierarchii. Akože, toto je mi... Lebo sú ľudia, ktorí vyslovene potom idú proste, že OK, že ja som to nadradený, tak proste, že jasné, že sme kamoši, ale proste keď ja toto poviem, musíš to spraviť. Viem byť veľmi striktný, keď sa niečo nedieje tak, ako je dôležité, aby sa to spravilo. To, čo je moja robota, je, že môj vkus sa proste nejakým spôsobom osvedčil, že vďaka môjmu vkusu sú tie showky úspešné. To je akoby tá moja pridaná hodnota, že viem vycítiť, čo je asi dobré, čo je zaujímavé. Nebol by som dobrý showrunner, keby som ho akože spochybnil. Čiže ako náhle sa s niekým stretnem, kto proste to nerobí tak, ako to potrebujeme, ako aby to bolo, bo to musí byť homogénna vec. 75 epizód, každú epizódu robí 5 story producerov a mám 3 režisérov, ktorí sa tam striedajú. To, aby každá epizóda akože za sebou vyzerala konštantne, vyžaduje, aby tí ľudia všetci vlastne robili v podobnom rukopise, ktorý tam dávame.
A keď to niekto z toho akože dlhodobo vychádza, tak samozrejme akože som ten, ktorý príde a povie, že musí to byť takto. Ale nie som niekto, kto kričí, vreštím iba teda, keď je to akože naozaj, že deje sa dôležitá vec a potrebujem, aby sa všetci fokusovali. Používam krik iba akože ako nástroj na to, aby sa všetci dali do pozoru, aby nám neušlo niečo dôležité. Ale nie som zlý na ľudí a nebývam nikdy osobný. Čiže v tomto zmysle nie. Najklasickejšia otázka podľa mňa, čo sa pýta strašne veľa ľudí, aj v tých otázkach, čo som dával na Instagram, to bolo, to myslím, že dlhé roky, ty asi o tom vieš, veľa ľudí si myslí, že farma je proste skriptovaná, že to sú nejakí neznámi herci, ktorí majú nejaký svoj proste scenár a že tam je režisér, ktorým proste hovorí, čo majú robiť, kto sa má s kým kedy pohádať a takéto. Asi si myslím, že je na čase to nejakým spôsobom uviesť na pravú mieru, že takéto niečo by v realite proste nefungovalo. Ľudia by im to cez tie obrazovky neverili, lebo proste to nie sú herci, lebo tak to proste nefunguje. Takže otázka, je farma skriptovaná? Není. A bývajú skriptované šovky, niektoré, ale farma nemôže byť. A žiadna z televíznych relácií, ktorá má tak veľa epizód, že každý deň natočíš jednu epizódu, to sa nedá ani urobiť, ty to nevieš naskriptovať. Ale je to tak, každý rok dokonca máme vždy 2-3 účinkujúcich, ktorí neveria do poslednej chvíle, že sa neodchádza večer na hotel a že tie veci sú naozaj tak, jak vidie. Moje obľúbené bolo, o 8 farme stálo, také dievča stálo pred latrínou a plakalo a pozeral do tej latríny a že čo sa deje a že ona myslela, že tá latrína je iba zvonku a že vo vnútri je tojtojka vložená a že ona je akože, že to vyzerá hnusne. Ale prečo by sme tam dali tú tojtojku, že v čom by nám to pomohlo? Že to, že ťa trápime, je súčasťou toho, že vytvárame content, čiže to je proti nám, prečo by sme mali tých ľudí krmiť, keď hlad je proste najlepší zdroj konfliktov o jedlo. Farma je preto taká dobrá, preto sa tam stále niečo deje, preto je taká zaujímavá, lebo to je fantasticky psychologicky vymyslený základ. A to je niečo, čo vďaka tomu, že sa robí tak dlho, že tak dlho ju robíme, máme to tak dobre vyskúšané, my vieme presne, že ak zoberieme ľudí, kedy každý je nejaký iný, každý z nich je úplne výnimočný a sú ľudia, ktorí by sa v živote v reálnom svete nestretli, zatvoríš ich do nejakého malého priestoru a dáš im obmedzené jedlo alebo dáš im spoločnú úlohu, dáš im hocičo, čo musia spolu vyriešiť, oni sa skôr či neskôr dohádajú. Ak my s tými účinkujúcimi vôbec nekomunikujeme, komunikuje s nimi iba režisér, človek, ktorý s nimi robí rozhovory a ja s Matúšom, keď je zle, tak do toho vstúpime, ale vlastne nikto s nimi nekomunikuje, čiže oni všetko, čo v sebe majú, všetko tlak, musia medzi sebou nejakým spôsobom preberať. Z toho vznikajú vždy nejaké hádky, z toho vzniká láska napríklad, lebo dáš dostatok single ľudí a za tie 2 mesiace oni zabudnú, že je nejaká možnosť vonku. Tak sa akože aj takí dvaja, ktorí by normálne sa obišli na diskotéke, tak sa spolu dajú dokopy. Toto je ten spôsob, ako my tú farmu skriptujeme, ale že to je spôsob, ako my vieme, že na tej farme sa niečo udeje, lebo my to vlastne dopredu vieme, že toto je človek, ktorý sa, keď bude mesiac sám, bez kontaktu, tak sa veľmi pravdepodobne zalúbi a hľadáme niekoho, že koho dáme k nemu, aby sa mal do koho zalúbiť. My to vlastne urobíme celé v príprave a do veľkej miery ja napríklad viem, čo sa stane. Ja viem tie hlavné udalosti, viem predpokladať, lebo poznám tých ľudí, mám načítané tie charaktery a už iba potom kúkam, ako sa to stane a vymýšľame, ako tomu pomôžeme. Dáme ich spolu pásť ovce do lesa a to proste iba otázka času, kedy sa stane láska. Tá farma, aspoň to tak príde, že tie charaktery sú v podstate na 90% že rovnaké, iba sú že v inom šate, to nazvime. Áno, vieš. Že rok od roka, že toto bol, ja neviem, konzervatívny 40-ročný pán, tak teraz to máme v konzervatívnej 20-ročnej babe. To sú typy postav, no a tie máme dobre mi načítané, že čo to musí byť. Máme psychologa samozrejme, ktorý nám v tom pomáha, ale skôr je to o tom, aby sme vedeli tým ľuďom viacej rozumieť a typológia je, vieme presne, že koho hľadáme a vieme, preto je tá farma taká pestrá, no. Lebo je tam vždy nejaká matka, je tam vždy nejaký chlápik, 40 plus minus ufrflaný, ideálne samotár, vždy tam je niekto, kto chce byť hviezda. Vždy to vieme nakombinovať proste z týchto presných charakterov. Máš ty možno za posledné roky pocit, že tie reality show, alebo respektíve celkovo výroba týchto nových akože televíznych relácií, že sa zmenila, ovplyvnili, dajme tomu aj že ten YouTube? Že tí mladí sú viac na také tie
nazvem to tak blbo, že tie dopaminové šoty, že proste non-stop sa musí niečo diať, že už to není. Ja mám pocit, že tie reality show, alebo tie celková tá televízna produkcia, ktorá bola niekoľko rokov dozadu, že bolo také o mnoho pomalšie. Že teraz mám pocit, že to musí aj v tej kreatíve, aj ty, že musíš proste 5-krát toľko vecí vymýšľať, aby furt sa niečo nové stalo, aby si toho vlastne diváka udržal stále pozerať tú telku. Nie je to také trošku, že obmedzujúce to nazveme, že... Vieš, neviem, že či nás kope dopredu YouTube, určite nás kope dopredu, že Netflix a tieto akože šovky. Divák úplne nerozlišuje, že koľko peňazí... Divák nerozlišuje, že koľko peňazí má Netflix na urobenie šovky. Divák dokonca nerozlišuje to, že úplne iný rytmus vieš urobiť, keď čo ja viem, pol roka točíš niečo, čo má iba 10 dielov, ale my 3 mesiace točíme niečo, čo má 75 dielov, čiže musíme dať oveľa viacej hlušiny, veci, ktoré by si normálne vedel vystrihnúť, tak musia ísť ako do našej relácie a tým pádom je pomalšie a prirodzene. Ja som prvú farmu robil 5. A my sme ju robili tak, že to bol taký obrovský statok, kde si, že vypustil 12 ľudí, ovce a nejaké zvieratá a bol, že kameraman s takou malou dokumentaristickou kamerou a o ňu bol, že pricvaknutá šiba a ťahal za sebou zvukára. A touto jednou kamerou my sme naberali celú reality show. A mali sme 3 takýchto kameramanov za deň, že jeden bol ráno, jeden bol na obed a jeden bol večer. A tam ty si proste videl, že 2 niekde idú hore na pole, tak ty si musel normálne vstáť a ísť za nimi, 10 minút si ich naháňal a potom si musel vstať a čakať, že či niečo nepovedia. A oni sa prestali baviť a ty zrazu videl, že tam 2 sa rozprávajú na opačnej strane, tak zase si musel akože zísť. A ty si zober, že vlastne my sme boli hrozne neefektívni. My sme vedeli natočiť 4 hodiny z celého dňa som natočil a z toho som strihal 50-minútovú reláciu. To znamená, že som mal že 5-6 dobrých akože zaujímavých situácií, jednu vtipnú a to bol že dobrý diel, že sa udialo, že 7 zaujímavých vecí sa udialo. My to počítame na itemy, že každá situácia, ktorá sa udeje, sa volá item a volá, kedy ten item mal 4, 5, 6 minút. To bolo, že aj 6 minútové itemy sme vedeli mať, že iba 2 sedia a rozprávajú sa. Teraz má moja relácia okolo 30 itemov, to ten 30 rôznych situácií sa musí odohrať a žiadna netrvá viacej ako 2 minúty. To je, že my máme že takúto rýchlosť, to je, že stále sa musí niečo diať a toto je na nás obrovský samozrejme tlak. Je to tlak na control room, ktorý si zažil, to sú ľudia, ktorí sedia, pozerajú to na tých obrazovkách, ale tým, že mám 40 kamier momentálne, každý jeden účinkujúci má na sebe mikroport, my vidíme všade na tej farme, na každé jedno miesto, ktoré okrem záchodu, ktorý nesledujeme, ale keď treba, tak aj ten počúvame. Čiže nám vlastne v tejto chvíli neújde že vôbec nič. A to, čo je teraz pre nás najväčšia výzva je, že keď viem všetko nahrať, je, že čo z toho idem strihať. Že kto sa rozhodne, že toto je zaujímavý príbeh. No a v tomto je tá práca najťažšia. Vedieť, prečítať, že kde je príbeh. Lebo podľa mňa, že ten build-up ti spôsobí to, že tá samotná situácia, že ju prežiješ o mnoho viac, ako keď tie build-upy odstrihneš a máš že v 1 minúte že 2 alebo že 10 situácií v hodine, ako keď máš že 2 situácie v tej hodine, že ten build-up podľa mňa ti spraví to, že aspoň ty mi povedz, ale že pre mňa osobne ten build-up znamená to, že viac sa začnem prežívať a som aj v tej postave a v niečom a niečo sa udeje, aj to máme o mnoho väčšia rana, ako to, keď sa tie rany dejú, že 5 krát za minútu. Neviem, záleží od toho, že čo pozeráš. Ak pozeráš film, tak máš pravdu ty. Ale ja robím showku, ktorá má 75 dielov a moja robota je, že musím tak vybrať tie charaktery a tak ich musím vybudovať, tak ich musím predstaviť divákovi, že ten divák presne vie, že tí dvaja, keď sa stretnú, aha, toto je ženská, ktorá ohovára, lebo chce sa losťou dostať k výhre a toto je taký hlupak, ktorý sa nechá akože manipulovať. A tým, že ja vlastne nerozmýšľam o tej jednej situácii, alebo o tom jednom dieli, ja rozmýšľam o celej show a ja potrebujem, aby ten divák vedel, že títo dvaja sa tam stretli preto, lebo ona ho ide manipulovať a tým pádom ja nemusím nič predstierať, nemusím ukazovať, jak vznikla tá situácia, lebo divák chce vidieť, že kokos, tak už ho oklam, vieš. A toto je akoby pre nás výzva, že musíme oveľa poctivejšie pracovať s tými charaktermi, byť oveľa konzistentnejší, že musíme akože ich viesť aj tých, alebo tie príbehy musíme viesť tak, aby to vedel ten divák prečítať, že kto je aký charakter. V tomto je akože ťažká tá robota, ale pre mňa je oveľa viacej zaujímavejšie, ako volakedy, keď sme robili taký kaleidoskop, keď si len tak bral situácie, že hociaké a tak si ich lepil za seba. Robíš ešte niečo okrem farmy? Počas roka? Nejakú televíznu šovku? Alebo... Robím nové bývanie, robil som Miss napríklad minulý rok, lebo proste to je veľká výzva, bolo urobiť živý prenos a oni to chceli že celé prebudovať a urobiť akože nejaký nový koncept, tak preto som išiel robiť vec, ktorú by som normálne že vôbec nešiel robiť.
A Jamu Levovu som robil napríklad. Investorský program. Ja hrozne mám rád tento svet týchto bohatých ľudí stretávať sa, preto som rád robil Utajeného šéfa, to som robil ako showrunner a Jamu Levovu robím ako režisér. Tak to je akože... Ja podľa mňa mám pocit, že ešte ma robí málo, ja by som chcel robiť viac. No ja mám práve že pocit, že na Slovensku je tých showiek, že extrémne veľa. Na to, ako sme malá krajina, tak reálne máš fakt, že však je Farma, je Survivor, máš Rúža pre nevestu, teraz je Big Brother sa točí, že neviem, akože príde mi, že reálne od toho septembra, že do konca roka, aj keď Rúža už mala byť, ale že je toho strašne veľa. Že je vôbec toľko, že tak asi je, keď sa to robí, že toľko štábu, ale že či už potom tam nie je, že je väčšia kvantita ako kvalita pri týchto veciach. Lebo to musia fakt robiť najlepší ľudia z tej republiky. Lebo to proste sú to showky, ktoré sú najsledovanejšie na Slovensku, tak to nemôžu robiť treťatriedni ľudia, vieš, že... Nie, zober si napríklad Big Brother robili tak, že to vyrábajú v Bulharsku. A je normálne štáb, ktorý nerozumie ani pol slova. To sú normálne, že kameramani nerozumejú, strihači nerozumejú, tam je pár Slovákov a Čechov, ktorí robia akože... A nie je to práve preto, že už tu není toľko ľudí? Nie, sú lácni tí Bulhári. Si pozri svoju výplatu a pozri si Bulharovú výplatu. Proste môže mať 3 Bulharov namiesto teba, tak tá telka ide proste akože vyrábať tam, kde to je lacnejšie. Survivor robia kompletne celé Turci. To je že brutál, to je že na ostrove, ja to nerobím, ale sa mi ľúbi, že proste majú že ostrov a tam majú čáva, ktorý stojí proste a robí iba hry a nerozumie ani pol slova, čo sa tí ľudia rozprávajú, to nezaujíma. A iba kreatíve z Čiech. To som minulý rok počul, že bol tam presne typek, ktorý točil, alebo mal pocit, že to hrozne dôležitý rozhovor a došiel do tej strižne, kde bol prekladateľ a zistil, že sa rozprávali o domácich miláčikoch. Že 20-minútový rozhovor o úplne ničom, že čistá vata. Ja som ináč, akože ja som hrozne rád, keď robia títo zahraniční ľudia, lebo ja tvrdím, že musia robiť Slováci reality show a vždy sa mi to nejak akože vždy, keď to robia takto, že sa snažia ušetriť, tak vždy iba sú horšie tie showky a vďaka tomu ja prídem, vidíte, mal som pravdu, dostanem robotu ja. No. Najväčšia šupa bola, ja som že prvú sériu Utajeného šéfa robil ako spin doktor, robil som tak, že moja robota bola, že som, už bola natočená showka, kompletne celá, bola postrihaná a bola že nudná. Tak mi zavolali mňa, že aby som si ju pozrel, prestrihal ju a že dotočil veci, ktoré treba dotočiť, aby to akože dávalo ten zmysel. Tak som pozeral celý materiál. To bola, že nemká showrunnerka a bulharský alebo rumunský kameramani. A tí boli vymakaní, lebo tí vlastne celý čas držali normálne nejakú bedňu, nejaký nezaujímavý rozhovor a potom on začal rozprávať, že keď som bola malá, tak ma otec bil a on tak akože pri tom robí tie obliečky a tak o týpek, že ona ide detail obliečky. A ty počneš najzaujímavejší rozhovor človeka a vidíš chlapíka, že si dáva tú obliečku donútra. Ja tvrdím, že to je sprosto, že musíš mať akože, že top štáb, aby si robil top showku a ukazuje sa to. Tie, ktoré proste robia naše štáby, tak sú proste o 2 kategórie, 3 kategórie lepšie. Ale že prečo tie je toľko tých showiek a streamovacie platformy? Mám pocit aj v dnešnej dobe, no, tých internetových proste, či už sociálne siete alebo nejaké internetové weby a takto, že ľudia majú radi tú realitu. Že vo finále sa aj tak vraciame do toho, že však volakedy to bolo, že všetko si mal skriptované a proste seriály, kde sa vymýšľali niečo a teraz proste chceš ty dojsť domov a pozrieť si reality show, lebo chceš proste tak vypnúť a chceš byť v tej... No a každý deň sa niečo udeje. Vieš, čo sa tam stane, poznáš to, máš svoje obľúbené charaktery a furt ťa to ťahá. Čiže prečo to teraz robí Markíza na Vojo, lebo si drží svojich divákov. Lebo ak ťa baví nejaká jedna showka, tak ty po 3 mesiacoch zrušíš subscription a zadaš si ho zase o 7-8 mesiacov, keď tam je niečo zaujímavé. Tým, že idú vlastne zo showky do showky, tak ten divák neodchádza a pozerá ďalej. Akú vlastnosť podľa teba má mať dobrý showrunner? Nemal by byť akože to je najdôležitejšie. Ale to je naozaj, či nemôže sa takto škaredo hovoriť, prepáčte. Ale hrozne ale to reálne tak je, lebo musíš mať, ale ne, tak... Mňa to hrozne vytlo. Neviem, lebo to je už smiešné teraz, keď nie. Dôležité je to, že musíš pochopiť, čo divák chce pozerať, musíš pochopiť, čo je hodnota tých ľudí, čiže ty musíš akoby aj byť príčetný smerom do toho, jak dávaš dokopy ten príbeh, že robiť niečo, čo je naozajstné, aby to bolo uveriteľné, lebo inak to nebude nikto pozerať. A musíš aj s tými ľuďmi vedieť. Napríklad pre mňa nepochopiteľné, že sú aj showrunnery, ktorí sú
že odporný na ľudí, rozpadáva sa im štáb, je to niekoľko aj z slovenských akože veľkých režisérov a showrunnerov toto robí, že nerozmýšľajú, že toto je môj štáb, to sú moji ľudia, s ktorými ja budem robiť, že celé roky budeme kamaráti a budeme spolu, vieme vytvoriť, že super vec, lebo tam sa ti stane, že hrozne veľa fuck-upov. Akože každú chvíľu sa niečo pokazí a ty každý deň môžeš niekoho vyhodiť len tak zo zlosti, len to je hrozne krátkodobé, lebo investovať do ľudí podľa mňa je to najlepšie. Čiže akože niekto, kto rozumie tomu, že jeho hodnota je štáb a že má zodpovednosť za ten obsah. Toto sú podľa mňa dve dôležité veci. Predstieral si niekedy, že niečo nevieš, ale tvára si sa, že máš všetko pod kontrolou? Nazvem to v nejakej reálnej situácii, že vedel si, že si proste povedal blbosť a že sa to proste nebude, ten deň nepôjde tak, ako si myslel, ale aby si keby nepriznal chybu, tak si povedal, že ja som vedel, že to takto stane. Deje sa to niekedy? Nie je také možno, že buchnutie do ega, ale deje sa to niekedy, že si taký, že ja som to presne plánoval, všetko je to, ako som vedel, že... Alebo vieš si, že vie si v tom priznať chybu, že no, bol to prešľap, že bola to blbosť. No mne priznať si chybu vždy pomohlo najviac, lebo sú aj ľudia, ktorí ťa za to odsúdia a nechcú s tebou spolupracovať ďalej a chvála Bohu, lebo ťa akože neoberajú o čas. A tým, že ja robím veľmi s podobnými ľuďmi stále, že mne sa ten štáb až tak zásadne nemení, tak oni to vedia. Že oni sú profesionáli a vidia, že niečo je sprostosť. A tak ja som prvý, ktorý hovorí, že guys, pozor, toto je pitomosť a poďme vymyslieť rýchlo niečo nové. Čiže akože nefejkujem. Dobre, môžem prejsť na otázky od ľudí, ktoré písali vlastne na Instagram. To som najviac vedavý. Či si ty niekedy skúsil farmu? Že keď robíš show farmu, či si ty niekedy pracoval na farme? Či som pracoval na farme, akože fyzicky, že či som farmarčil? Ale skúšal som každú vec, ktorú robia, tak skúšame každú hru, skúšame a dojiť sme skúšali. Vieš dojiť? Vidíš, doplňujúca otázka. Vieš veľmi zle, ale to bolo napríklad, to bola tá Peťka farma, mali sme tam hrozne veľa oviec, nikto to nevedel a vtedy bolo proste tak, že bolo proste treba niečo, akože pomôcť, tak vypneš kameru, odložíš a ideš dojiť normálne s účinkujúcimi, lebo to je jedno, že natáča šovku, chvíľku je to zaujímavé, že sa nevedia si pomôcť tými ovcami, ale treba ich podojiť. Tak. Čiže akože áno, v tomto som to vyskúšal, do reality show by som nešiel. Ale fakt, nešiel by si do reality show? Hej, som zaujímavý. Akože ja by som sám seba ani nevybral. A to si možno povieš ty, vieš, možno by došiel nejaký showrunner, ktorý povedal, že kokos, toto je, že charakter, ktorý sa mega hodí. Veľa rozmýšľam, veľmi sa kontrolujem. Akože, a nej som vtipný, akože nemám takúto prírodzenú vec, čo by ľudí akože zábávala. Ale mám, že hrozne veľa kolegov, ktorých si viem predstaviť, že by som nakastoval. OK. Že kde bereš inšpiráciu? Že už bola proste, keď už bola 15. séria a pripravuje sa 16. Máš niečo ty, kde proste, neviem, skončí farma, tak na 2 týždne si hovoril, že ide spať a niekde čerpáš, že inšpiráciu na, že tento ročník by mohlo byť, že toto, lebo v podstate žiadna reality show na Slovensku netrvala takto dlho, žiadna. Ani farma nikde na svete netrvá tak dlho. My 15 fariem neurobil nikto, ani licencor nemá toľko fariem. No, čiže práve musíš každý rok priniesť niečo nové. Že kde ty čerpáš tú inšpiráciu, že toto by bolo dobré? To je normálne práca. Akože to není tak, že ťa osvieti. Ja veľa rozmýšľam akože o tom, ako funguje svet, čo sú zaujímavé témy. Minulý rok som robil farmu Súboj generácií. A je to preto, lebo proste som zistil, že je najzaujímavejšia tá mladá generácia. Ja by som robil iba o najmladšej generácii, ale bohužiaľ, aby to bol funkčný projekt, tak tam musia byť aj nudní 40-tníci a úplne nezaujímaví 25 až 35 roční. Stredná generácia, táto... Ale je to tak, my sme, že úplne nudná generácia, tak, že tí, ktorí sú akože, že po 35, dajme tomu, a respektíve nudná. Všetkých týchto sme už my na tej farme mali, všetko sme videli, čo vedia ponúknuť. Potom je tá generácia takto instagramovo-youtubová, ktorí sa strašne kontrolujú, nie sú až takí akože zábavní. Aj tie farmy tým dosť trpeli, že sme mali veľmi veľa týchto ľudí, že oni sa až tak neprejavujú a keď sa prejavujú, tak to nie je až také autentické. Ale zrazu sa ti objavila tá najmladšia generácia. A ja som sa k nej dostal, takže som začal počúvať, že súčasný rap, že tie mladé kapely, aj nie je úplne všetky dobré, a som zistil, že sú hrozne otvorení, hrozne takí akože nebojácní, že idú aj s citmi von, s takými vecami, za ktorými by sme sa hanbili, tá sexualita je oveľa otvorenejšia a otvorenejšie o tom rozprávajú. A ja som tak fascinovaný, že čo oni robia, že si povedal, OK, poďme s nimi urobiť akože sériu okolo nich.
A to bol cez toto, akože, čiže našiel som tému, ktorá mňa zaujíma a hovorím si, že keďže náš divák je 42-ročná žena, je plus minus akože priemerný divák farmy, keď urobíš ten meridian, tak si hovorím, že to je presne ten to je človek... To je vysoko, ty kokso. By som povedal, že nižšie. Neviem, či nemáme už akože 37, akože išlo to asi dole, okolo 40-ky si tak pamätám. Nemám ešte čísla z tohto roku, že kto nás pozeral najviac, ale hovoril som si, že okay, že tak ako mňa fascinujú tí ľudia, ale ja som veľmi akoby otvorený, liberálny človek, ktorý akože to chce prijať a chce pochopiť, tak viem si predstaviť, že hrozne veľa ľudí proti tomu má predsudky a oni si OK, však to je môj divák. Tak poďme im ponúknuť túto najmladšiu generáciu. A zdá sa mi, že ak sa pýta, že či som urobil nejaký fail tento rok, tak sa mi zdá, že som viac som sa mal ešte zasústrediť na tú mladú generáciu, že mohlo to byť ešte zaujímavejšie, lebo to je úplne nový svet, ktorý mi oni otvorili. A otvorili mi ho najprv cez to, čo tvoria, cez to, ako sa rozprávajú, cez čo píšu na internete a v tej reality show sa to proste ukázalo, že sú super zaujímaví. Tak takýmto spôsobom, že rozmýšľam o tom svete a mám super tému už aj na tento rok. A na budúci netuším. Ktorú nemôžeme prezadiť, lebo by sa zrušilo celé tajomstvo. Ne, ešte mi neprešla v telke, no ešte som mu nepodprezentoval v telke. Jedna rada, ktorú by si dal človeku, ktorý chce byť showrunner nejakej showky. No to nemôže byť také rýchle. No strašne veľa ľudí chce byť teraz showrunner, lebo to je nové. A chodí taká akadémia, kde ľudia študujú a sú že showrunnery. Že môžeš urobiť CME akadémia sa to volá. A 2 roky tam chodíš, stretávaš sa aj s vedením CME, to sú akože tí, čo vlastne Markízu. A na konci toho môžeš byť, akože si povedať, čo chceš robiť. A všetci chcú byť kreatívny producent alebo showrunner. Ale to nemôže robiť bez toho, aby si nemal zažité iné veci. Ja som reálne robil, že 10 rokov divadlo, 5 rokov internet, 10 rokov som režíroval, no hocičo, čo prišlo a potom som išiel robiť showrunnera, lebo som prešiel všetky pozície, kým som pochopil, že ktorá zložka, čo je dôležité, ako sa rozprávajú príbehy a potom to môžeš ísť robiť, lebo dovtedy to nevieš. Čiže, a takto aj končia tí ľudia, že chcem byť showrunner. Ty môžeš byť showrunner vtedy, keď akože prelezeš celý ten... Keď každého jedného človeka, ktorého v tom týme máš, tak sa vieš do neho vžiť. No, takže neponáhľajte sa. No a s takouto krásnou myšlienkou sa teda s vami lúčime. Ďakujem, že ste to počúvali a pozerali. No a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.